Som potešený, že pri tejto historickej príležitosti sme prijali rozhodnutie povýšiť naše vzťahy na úroveň strategického partnerstva. Táto skutočnosť odzrkadľuje našu vzájomnú dôveru, zdieľané priority a spoločnú budúcnosť. Vážení priatelia, dnes pán premiér Fico a ja sme mali rozsiahlu diskusiu o novom smere našej budúcej spolupráce. Priniesli sme nové impulzy tejto spolupráce. Pokrok, ku ktorému dochádza v oblasti bilaterálneho obchodu a ekonomickej spolupráce, je uspokojivý, avšak naše ďalšie príležitosti sú obrovské a naše ašpirácie sú ešte väčšie. Sektory, ako je automobilový priemysel, ako je výroba, železničná doprava, zelené technológie. Tieto všetky oblasti sú predmetom nášho špecifického záujmu. Dnes sme prijali viaceré dôležité rozhodnutia, v rámci ktorých sme skombinovali naše sily vo všetkých týchto oblastiach pre dobro našich ľudí.